našich vašim. Dúfam, že ľudia už pochopia niekedy v živote, že je to otravné. Akože ja som rád, že ma pozerajú, že ma podporujú, ale proste každý má svoje hranice a už naozaj väčšina ľudí prekračuje tie hranice a potom sa čudujú, že prečo som ja na nich odporný. Takže dúfam, že pochopia, že každý má to svoje súkromie a budú to rešpektovať. No, a určitým spôsobom, určitý, hej. Hej, lebo neviem, ľudia sú, alebo tie ľudia žijú asi v milnej predstave, že tak ako vystupujeme v telke, budeme vystupovať aj na verejnosti a v našom osobnom súkromnom živote, čo je teda veľmi skreslený pohľad a skreslená mienka. Takže... Mne nás majú zidealizovaných nás majú strašne. Jasne, a to je podľa mňa veľká chyba. Určite sú nejakí ľudia, ktorí... že nám závidia, alebo povedzme, hej, že nám závidia, alebo že proste chceli by tiež niekde hrať. Ale to sa ráta hneď, to je samozrejme, že takí ľudia budú, že vždy budú aj negatívne názory, aj pozitívne. A tie negatívne, akože neberem si ich nejak moc k srdcu, lebo je to zbytočné, lebo akože aj tak nie sú to nejakí odborníci, alebo že keď niekto napíše, že zle hrám, tak... Takže okej, okay, berem ich názor, ale nemyslím si, že to môžem nejak brať si veľmi. A čítate tie komentáre na Facebooku vôbec? Niekedy. Ani nie, ale občas. Ale keď sa mi to vyhodí, tak si niekedy prečítam. A... Hlavne som si jeden veľmi všimol, keď som tam pridal jednu fotku, že jedna posielala tam smajlíkov a jedna im tam napísala: babi, keby to bol normálny chalan, tak by ste o neho ani nezakopli. By sme kým i, a jeden jej napísal: ty by si mohla zakopnúť o tvrdé i. Ja som si všimol, že tam... Neviem presne meno, ale nejaký človek proste, ktorý non-stop komentuje a na našej stránke, teda tí naši, a non-stop má nejaké pripomienky, teda hlavne na moju osobu, a už mi začína lezť na nervy, lebo keď som si pozeral jeho profil, tak vyzeral byť ako normálny 40-ročný inteligentný človek a spôsobom, akým sa tam prezentoval a v tých komentároch mi prišiel vážne detinský a úplne neodpodstatnený, takže to si asi jediného všímam tak v tých komentároch a tak smiem sa na ňom, na čo mám.